Ahojte dámy, krásny deň. Vítam vás pri dnešnom rozhovore, na ktorý prijala pozvanie moja kamarátka Paťka Molnárová-Turiničová, autorka projektu Hit je zdravo žiť a taktiež autorka kuchárskych kníh. Jednu má s rovnomenným názvom Hit je zdravo žiť a taká tá najnovšia knižka je práve táto, Návrat k prirodzenosti. A to preto, že dneska tu už u Paťky nie je iba o tej histaminovej intolerancii, ale o takej celkovej osvete k prirodzenosti, o sprievodcovstve žien a o iných mnohých veciach, o ktorých môže dneska i Paťka vám povedať. Takže ahoj Pati, ďakujem pekne, že si prijala pozvanie. Ahoj Jani, ďakujem pekne za pozvanie aj ja. A ďakujem aj za takéto predstavenie, tak ja už iba v skratke, aby som nezdržiavala, aby sme mohli prejsť na tvoje úžasné otázky, ktoré si zostavila. Tá histaminová intolerancia, a to poviem hneď asi na úvod, takže aby som sa neopakovala, ale tá histaminová intolerancia naozaj nie je to, čo nám je predostrované, žiaľ, a čo poznáme možno od lekárov alebo z nejakých zoznamov, hej, tých slávnych zoznamov, a ja sa to snažím čo najviac šíriť, lebo si myslím, že to je veľmi dôležité. Takže ďakujem za túto možnosť. Ďakujem, Pati. A asi začneme i tak hneď zo široka, a to tým, aby sme vlastne ukotvili, že o čom sa budeme rozprávať. Tak Pati, prosím ťa, vysvetli nám, že čo to je tá histaminová intolerancia a v čom sa možno líši od klasickej alergie? Áno, tak histaminová intolerancia je iba láskavé upozornenie organizmu na to, že niečo nie je v poriadku. To bol citát z mojej knihy z úvodnej strany a preto som na začiatku toto povedala, že hneď vlastne vám poviem toto, pretože to je to gro a to je to podstatné, čo nám uniká. A áno, aby sme si vysvetlili akože tak zhruba, ja nepôjdem do tých nejakých odborných vecí, že teraz čo je tá histaminová intolerancia a že tam je nejaký DAO enzym. Toto všetko viete určite od lekárov. Ale ten histamín nie je strašiak. Čiže ľudia to vnímajú tak, že mám histaminovú intoleranciu, budem jesť do smrti 10 potravín dokola. A to milujem najviac, keď prídu presne tí, že ty máš tú histamínovú, aj chuť a ty nič nemôžeš jesť. Hej? Že každý to vníma ako brutálneho strašiaka. Tá histaminová intolerancia je naozaj iba upozornenie vo drvivej väčšine prípadov a vlastne ten histamín je veľmi dôležitý v našom tele. On proste zastupuje mnohé procesy, ktoré sú prirodzené. Hej, ja to pri športe zvyknem spomínať, lebo často mám klientov, čo sú treba športovci a tam naozaj tí takí vrcholoví alebo proste ten aerobik, aerobné cvičenia, beh a tak ďalej. To je prirodzené. Začervená tvár, začneme sa potiť a to sú vlastne tie procesy. Ale áno, ten, kto má to črevo treba poškodené alebo naozaj sú tam nejaké iné tie veci, ktoré si môžeme povedať, tak bude zle reagovať treba teraz pri tom športe, ktorý roky robil, ale teraz mu to môže robiť ťažkosti, lebo tam je niečo poškodené, s čím teraz vlastne ten ako keby organizmus nestíha. Takže ja neviem skrátke, či to je odpoveď na to, čo je histaminová intolerancia, ale po mojom, ja sa to vždy snažím takto veľmi polopatisticky jednoducho vysvetliť, aby ľudia chápali, že vlastne je to veľmi prirodzené, potrebné a veľmi upozorňujúce. A rozdiel medzi alergiou, áno, alergia, tam to vieme, či už je to alergia na orechy, soju, mliečnú bielkovinu, tam človek netoleruje ani stopové prvky. Proste máš alergiu, neješ danú potravinu. Pri histaminovej intolerancii máš histaminovú intoleranciu, môžeš jesť všetko. A teraz všetci sa chytia za hlavu, že ako to, že môžem jesť všetko. Po určitom čase, za určitých okolností, keď spoznáš svoje telo a tak ďalej. Hej? Čiže to je ten úplne hlavný primárny rozdiel. A prečo je vlastne diagnostika tejto témy taká nejednoznačná a prečo nie je dobré robiť si závery napríklad podľa internetu? Moja obľúbená téma. U nás sa histaminová intolerancia vyšetruje odberom krvi, kde vlastne výjdu nejaké dve hodnoty. To je vlastne ten DAO enzym, DAO hodnota, je tam nejaká funkcia. Teraz človek je z toho úplne zmetený, že ja mám 1,5 a druhé mám 6 a kamoška má 7 a má 9 a každá sa cíti úplne inak a podobne, hej.
Tak idem teda z mojej skúsenosti. Ja, keď mi diagnostikovali histaminovú intoleranciu, a to bolo veľmi zlé obdobie, že naozaj som na tom bola veľmi zle, že tam už kričal môj organizmus, lebo tam boli všetky tie veci nezistené a teda histamín bola ako keby bodka na i. Veľmi rada hovorím ten príklad, keď som si samo googlila, čiže vlastne odpoveď na tvoju otázku, tak ja som googlila, čo mi môže byť, mala som podozrenie na to mlieko, čo teda sa aj potvrdilo, hej, ako primárna príčina. Ale natrafila som na histaminovú intoleranciu, o ktorej som nikdy predtým nepočula. Sedím pred tým Googlom, že tak toto kebyže dostanem týždeň na to, máte histaminovú intoleranciu, ďakujem. Takže aj takto funguje vesmír, že teda čo vyšleš, tak to sa ti aj nejak vráti. Pardon. A teda presne takto to je, že tie hodnoty u mňa boli 9,8, čo teda sa hovorí, že pod 10 máš histaminovú intoleranciu, nad 10 ju akože nemáš. 9,8. Si úplne, že zle, na dne, že fakt veľmi zle tvoj organizmus reaguje na všetko. O pol roka som išla na kontrolné odbery, kde už som teda držala, už som mala za sebou eliminačnú dietu, už som sa držala tej stravy. Zrazu hodnoty, ja neviem, 1,5 alebo 2, niečo som mala. Teraz ten človek, čo o tom nič nevie, pre Boha, kleslo mi to a ešte sú horšie tie hodnoty, hej? Ale vlastne nikto ti nepovie, že tie hodnoty závisia trebárs od ženského cyklu, od daného dňa, či si včera mal viac stresu, menej stresu, že proste to môže závisieť od milión iných faktorov, čo ty práve zjedol, nezjedol, čo si raniekoval a tak ďalej, hej. A vlastne ľudia sa ako keby vystrašia len tými hodnotami. Pritom, a toto ja mám odkonzultované, ja veľmi tak úzko spolupracujem či už s holistickými lekármi, výživovými poradcami, ľuďmi, ktorí sa naozaj vyznajú a mám jednu takú priateľku, ktorá je vedkyňa. Sme trošku rozdielne, lebo ja som skôr toho spirituálnejšie, ona do toho vedeckého, ale krásne sa doplňame. A tomu, čo ja nerozumiem, tak sa aj vlastne spýtam. A ona mi dala aj odborný úvod do mojej prvej knihy, ktorá sa teda primárne venuje tej histaminovej intolerancii a naozaj tým vysvetleniam všetkému. A v iných krajinách sa robí niekoľko vyšetrení, kým áno, potvrdíme tú histaminovú intoleranciu. Tam sú rôzne iné odbery, vylúčenia rôznych iných intolerancií, alergií, ja neviem, nejakých vážnejších chorób, ako je Crohnová choroba a podobne. Robia sa treba, že či nejaké črevné parazity tam ten človek nemá a tak ďalej. A potom ešte ďalšia rada niekoľkých ďalších testov. A potom, keď máš ty ako keby všetko v poriadku, ešte stále je problém, tak najlepšou diagnostikou histaminovej intolerancie je eliminačná dieta. Čo je eliminačná dieta? Eliminačná dieta je, áno, musím niečo eliminovať, ale v prvom rade idem spoznávať svoj organizmus. A preto sa aj hovorí, že nie je jeden histaminik ako druhý, že všetci sme rozdielni a preto je to také náročné diagnostikovať, lebo tá histaminová, ten histamín vyskočí, zoberme si taký histaminový pohárik, ktorý sa naplňa, máme ho tu, potom tu a zrazu pretečie, hej? A ten histaminový pohárik má každý iný. Jednak, že ho má jeden človek iný každý deň, zobudím sa ráno, už jem niečo iné, už ma inak vystresuje človek, šéf v práci alebo proste ktokoľvek, hej, a tak ďalej, horúčava, teraz je leto, tak ešte horšie reagujú proste tí ľudia. Čiže každý deň mám iný ten pohárik, ale samozrejme aj každý jeden človek má iný ten pohárik. A raz sa naplní a proste ten pohárik pretečie. Dlhá som, prepáč. Nie, je to super, je to super. A mohla by si možno ešte len tak ako trošku dovysvetliť alebo povedať, že aké boli u teba tie príznaky úplne na začiatku, keď si vôbec začala googliť, aby sa možno vedeli sme zorientovať, že kedy by sme mohli mať podozrenie. No jasné. No u mňa išlo o to, že ja som celoživotne mala rôzne problémy. Čo teraz spätne, to je v tej mojej novej knihe, je celá prvá polovica autobiografia, kde som opísala, ako všetko so všetkým súvisí, lebo to je presne o tom, že už v detstve exémy, reaguješ na paradajky, na mandarinky, neviem čo. Potom, ja neviem, nejaké kolíky, bolesti brúška. V dnešnej dobe už vieme, že proste aj to, ako sa pristupuje nejakým tým detským ochoreniam, nie je úplne v poriadku. Čiže mňa celý život nejak sprevádzali tieto veci, ale úplne to vlastne vyvrcholilo tým, že my sme boli na dvojmesačnom pobyte v Anglicku, kde teda tá strava, áno, jednak, že som sa snažila, že tak s manželom variť doma, takže to zdravé, čiže všetko predimenzujem, avokádo, krevety, lebo však tam nový život, nové trhy a všetko. Ale samozrejme popri tom nemáš čas, lebo študuješ, takže aj tu taký polotovar, aj toto chceš ochutnať a tak ďalej. Takže vlastne ten dvojmesačný pobyt ma úplne rozhodil. Na jeho konci, týždeň pred odchodom domov, to bolo, že tráviace ťažkosti, vertigo, všetko. Ale ešte stále to pripisuješ tomu, že
ale však ideš domov, cestovná horúčka a proste furt som to tak brala, že ešte stále nepočúvam to svoje telo. V tej dobe to je 10 rokov dozadu, ja som nevedela vôbec nič. Hovorím, vtedy som si prvýkrát prečítala, že nejaká histaminová intolerancia. Možno o celiakii som počula, lebo ju má môj strýko a to bolo celé. Vôbec o strave minimum. A keď sme prišli domov, tak sme ešte išli do Egyptu na dovolenku, lebo však bola zima v Anglicku celé leto a tam proste som skolabovala anafylaktický šok a tak ďalej a tam už mi to nebolo. Ešte stále tam bolo, že faraónová pomsta, že ešte to není ono, že ešte akože není to nič vážne, to sú len náhody. A keď sme vlastne potom po príchode domov ešte týždeň, dva, nejak sa to akože nezlepšovalo, začala som googliť, tak už hovorím, dobre, aspoň skočím k alergologičke. No čiže ako mi to zistili? Obyčajne mi zobrala krv a máš histaminovú intoleranciu. A v tej dobe som to ani neriešila, že vlastne niečo viac za tým je, že je to len histaminová. A preto ja som si aj prešla asi 3 eliminačnými dietami, lebo u mňa to bolo presne o tom, že idem podľa zoznamu, hej, lekárka mi dala nejaký zoznam, idem podľa zoznamu, ale tam sú nízkohistaminové mozzarella, aj mlieko, aj nezrejúce syry, bla, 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 hej, ešte stále zle. Tak som išla na to zoznamovou, internetovou, facebookovou, neviem akou teóriou, že teda poradte mi. Musíš všetko vylúčiť a ísť jesť 3 dní iba rýžu, potom pridáš zemiaky, takže ja som bola 1 týždeň, som bola 3 dní rýža, potom pridám zemiaky, ale už odpadávam, lebo len rýžu jem a zemiaky a tak, hej. Na 6. deň som skolabovala, hnačky celé zlé, a proste nevieš prečo, máš tam rýžu a zemiaky. Tak jednak, že rýža nekvalitná z obchodu, lebo však celý život som zvyknutá nejaká paraboiled rýža, nie, proste lacná predvarená, neviem aká. Zemiaky mi nikto nepovedal, že pozor, aby neklíčili, aby neboli zošuverené, aby toto, aby hento. Tam sú také drobnosti všelijaké, čo potom sa ako keby nabalí, hej, a ten človek nemá odkiaľ o tom vedieť. Preto ja robím takú veľkú osvetu, lebo tí lekári na to aj nemajú kapacitu toto všetko povedať. Ale ono to nie je o tom, že ty toto všetko potrebuješ hneď vedieť, hej, že aj teraz vlastne už rozprávam 10 minút ako keby o tom a človek si možno povie, že Ježišmaria, je to veľa, ale je to len o tom pochopení a nájdení si naozaj buď toho zdroja, alebo začať počúvať to svoje telo. A ja som tam zistila, že no, toto nebude o rýži a o zemiakoch. A potom som sa až dostala k tomu holistickému lekárovi, nášmu rodinnému priateľovi, ktorý mi dal aj odbornú citáciu do mojej novej knihy a ktorý sa inak pozerá na toho pacienta, asi tak, jak v ajurvede, preto ja rada aj tu ajurvedu spomínam často. A vlastne on mi ukázal, že ako na tú správnu eliminačnú dietu, ako vlastne začať počúvať to svoje telo. On už mal to prvé podozrenie, že tam nebude histamín najväčší problém, ale tá bielkovina krávskeho mlieka a tak aj bolo. Čiže vždy je to o tom nájsť si toho sprievodcu. Podľa mňa to je takéto gro a začať počúvať svoje telo. Ďakujem, Pati. A čo myslíš zo svojej skúsenosti, že aké sú tie najčastejšie chyby žien, ktoré si sami nasadia nízkohistaminovú dietu? No, určite toto, že googlím, že proste idem a všetky fóra a všetky zoznamy. Pred 10 rokmi bola jedna facebooková skupina, 5 článkov. Dneska je to, že 150 000 článkov a mnoho všeličo. A to opäť nie je o tom, že ja som histaminový guru alebo niečo také, hej, nemusia mňa počúvať, ale naozaj sa snažím robiť takú tú najväčšiu osvetu aj z toho iného hľadiska. Keďže sme tu na tvojom profile a tu proste na tomto, tak môžem ja zachádzať trošku aj do takých tých vecí, že psychosomatika a podobne, lebo nájdu sa aj stránky, ktoré áno, idú o tej histaminovej a hovoria celkom fajn, ale stále sa budú držať toho, že to je len v tom čreve a len toto a proste nejdú do toho trošku hlbšieho, hej. Pričom dnes už vieme, a to aj z vedeckého hľadiska, že stres je ten najväčší spúšťač a psychosomatika a traumy, ktoré si nesieme trebárs z detstva a tak ďalej, hej. Takže určite sa obrátiť alebo sa snažiť nájsť nejakého toho odborníka a to kľudne môže byť, že máte vynikajúceho obvodného lekára alebo že máte fakt dobrú, naša alergologička je výborná, ona chcela zo mňa spraviť výživovú poradkyňu, nech mi posiela pacientov, ja že pani doktorka nie, sorry, ako ja robím osvetu tuto takto, ale nedokážem ja teraz študovať a ísť do tých výživárskych, ani nechcem, lebo si to netrúfam, ja si vážim výživárov aj lekárov, ktorí to roky študujú, ja podávam tie vlastné skúsenosti a dopomôžem im nejakou konzultáciou, nejakou takouto osvetou, ale keď ku mne niekto príde, že má aj cukrovku, aj toto, aj hento, tak si nie som ako keby
nie že istá, ale nedovolím si pomáhať takému človeku, toho odporúčim na tých mojich priateľov, trebárs výživárov, hej. Takže určite nechoďte do tých fór, že to je tá základná, zásadná chyba, že naozaj neísť touto cestou. No a potom, jasné, potom tie chyby, že už keď aj nejako mám toho niekoho, tak sa bojím. Tak sa bojím pridávať potraviny, lebo vždy je to o tom strachu a ten nás potom často premôže. Takže určite neísť do strachu a nebáť sa, lebo my potrebujeme spestrovať. Tá histaminová nie je o vylúčovaní, ale je práve o tom spestrovaní. To vlastne bola aj moja ďalšia otázka, že už keď je niekomu diagnostikovaná tá histaminová intolerancia, tak či je cieľom zostať na tej prísnej nízkohistaminovej diete navždy, alebo skôr nájsť vlastnú mieru tolerancie. Že si viem teda, čo bude odpoveď, ale môžem k tomu. Určite, aspoň trošku k tomu poviem, no tá prísna, čo je to prísna? Vieš, keď si niekto povie, že prísna, tak je to, že ryža zemiaky. Nie, to nie je. Eliminačná dieta by mala spočívať v tom, že my na 4 až 5 týždňov vylúčime tie vysokohistaminové potraviny. Teraz sa spýtame, ktoré sú to, lebo však tie zoznamy všetko píšu, kadečo. Áno, tu je potom otázne, či natrafíte na toho naozaj lekára, ktorý vám to fakt povie, že no, tieto zoznamy nie sú úplne také akože smerodajné, alebo sa nejakým zázrakom dostanete ku mne, keď to tak má byť, tak to vesmír zariadi, lebo naozaj vysokohistaminové sú 4 zeleniny, ovocia žiadne a ďalšie veci sú len tak, ktoré vznikajú nejakým procesom. Čiže v skratke, aby ste z toho nemali guláš, 4 zeleniny, paradajky, baklažán, špenát, avokádo, hoci to je teda ovocie, majú prirodzene vyšší obsah histamínu, čo neznamená, že ich naveky nejeme. To znamená, že áno, vo väčšom množstve paradajková polievka môže byť problém. Hej? 100 gramov mrazená kocka špenátu nie je to isté, jak 10 listov, ktoré si treba odtrhnem zo záhrady a dám si do šalátu. Takže toto sú tie 4. Ovocie žiadne. A čo tie jahody a čo ten ananás a citrusy? Ďakujem za otázku, odpovedám si ju. To sú veci, ktoré robia ťažkosti každému, kto má napríklad dermatitida, atopický exém, poruchu čreva, nejakú inú intoleranciu, bla bla bla, rosacea, hocičo, lebo sú to alergizujúce potraviny. Kakao, čokoláda, paradajky, to všetko sa neodporúča deťom, keď majú exémiky. Nie, hej? Čiže to je opäť len pochopenie toho. No tak áno, keď mi zrovna diagnostikujú hit a citrusy sú aj striekané, aj sú alergén, jahody sú náchylné na plesne, bla bla bla, tak ich chvíľu nebudem jesť. Ale to neznamená, že na veky ich nebudem jesť. No a ďalšie veci, ktoré vlastne sú na tých zoznamoch, nebáme sa o polotovaru, hej, toto vôbec tu nemusím spomínať. Histaminová intolerancia rovná sa nejedz polotovary. A to teraz zase není, že polotovary, ja neviem, keď si v DMke kúpite niečo bio, nejakú. Bavíme sa o polotovaroch, čo sú vysoko, ultra spracované potraviny, ktoré naše telo nepotrebuje, nie len naše, ani zdravého človeka, hej. Takže toto sme dali úplne bokom. No a čo tam ostáva? Tak áno, histamín treba pochopiť, čo je a ten vlastne nejaký proces. Histamín vzniká nejakým kazením, zrením, fermentovaním, čiže aj nízkohistaminová cuketa môže byť zrazu vysokohistaminová, keď už túto trošku hnie, ja ju len odrežem, dojem. Už môže nafúknuť brucho, už môže spôsobiť ťažkosti. Ovocie, banán, najkrajší príklad. Žltý, obyčajný, klasický, pekný banán, fajn. Hnedý, ten prezretý, ten, čo všetci vegáni dávajú do banánového chlebíčku, hej, histaminová bomba. Čiže je to len o tom pochopení tých princípov. Takisto potom mäso, ryby, áno, preto sú také háklivé, ako keby preto to je taká téma, lebo tam sa rýchlejšie tá tvorba, to kazenie, to tam rýchlejšie narastá ten histamín, prebiehajú tieto procesy. Takže a je tam ešte veľa okolo strukovín, ako pripraviť strukoviny. Je tam naozaj veľmi veľa, čo len treba pochopiť. To je celé pri histaminovej intolerancii, treba pochopiť a naozaj si dávať pozor na to. Ohriate jedlo, teraz prichádzam, teraz som mala konzultáciu, som práve skončila, hovorila som to aj tej pani. Aj ajurvéda hlása, že nezohrievame jedlo. Čiže ja sa veľakrát opieram o tú ajurvédu, lebo áno, to je všetko ruka v ruke. Kedysi už ajurvéda je proste rokúce, vedeli, že no nevaríme guláše na 3-4 dní, ak sme zvyknutí na Slovensku a v Čechách, alebo proste hej, my tu varíme na veľa dní. Nie, no tak radšej si zavár a zamraz. Mrazenie je najbezpečnejší spôsob uskladňovania potravín pre tých histaminikov, hej, ale nevaríme na niekoľko dní. Už aj to môže byť problém. Minule som mala v kurze jednu žienku, krásne prebiehal kurz a na obed si dala polievku,
nejakú zeleninu alebo niečo také fakt, že nízkohistaminové jedlo a večer to zjedla a hovorím, že dala si to do chladničky. Nie, celý deň to bolo na pulte. Hovorím, teraz, keď sú vonku 30-ky, že to je opäť aj ten zdravý sedliacky rozum trošku a vlastne aj to, že ten proces, čo sa tam tvorí, jedlo teplé, stojí vonku, zohrieva sa, rastú tam nejaké tie baktérie. Možno zdravému človeku by to večer neuškodilo, tomu histaminikovi v tej eliminačnej diete s tým poškodeným črevom, to bola pre ňu proste histaminová bomba a celú noc ju preháňalo. Ďakujem. No to si mi zase nahrala na ďalšiu otázku, ktorú som tu mala, že ako veľmi záleží na čerstvosti, skladovaní a zohrievaní jedla. Inak ja si vôbec nepamätám tie otázky, takže prirodzene to nejak tak ide, vidíš, že to nadväzuje, ale preto som hovorila, že krásne sú spravené tie otázky a u mňa je to áno také, že ja keď už začnem, tak potom o tom strašne veľa rozprávam, tak ako sa ospravedlňujeme žienky, keď som tu, že tu máš, ale ono je to naozaj, je to krásna téma, hej, a veľmi proste je potrebné o tom hovoriť. Tá čerstvosť je veľmi dôležitá. Čo ale neznamená, že opäť ideme trošku prepojiť aj tú vedu, aj proste ten náš nejaký zdravý rozum. Vedecky bolo dokázané a robili sa štúdie, že do 24 hodín ten histamín nemôže tak rapídne stúpnuť, ak sú správne tie vlastne tie veci okolo, hej, že nenechám na pulte jedlo. Čiže spravím si jedlo, do tej polhodinky, hodinky mi vychladne, dám do uzatvárateľnej nádobky, najlepšej sklenej, dám ju do chladničky, hej, a na večer alebo na druhý deň to môžem zjesť. Toto vždy radím preto, lebo tie ženy sa dajú pod tlak do stresu, musím stále variť a ja sa z toho zbláznim a musím chodiť do práce a deti. Nie. Večer si uvar, zachlad si takto, zober si na druhý deň do práce a v práci si to môžeš zohriať, hej. Takže aby veľakrát je horší ten stres, že vlastne tie ženy sa vystresujú, aj muži, ale tak primárne o ženách teraz sa bavíme, a naozaj potom je to horšie, ako to, že vlastne ja si zoberiem to jedlo, no aj tej mikrovlnke si ho ohrejem, hej, že toto veľakrát ľudia to berú, že a ty mikrovlnku takto spomenieš. Vieš čo, nie, ja spomeniem to, aby tej žene sa uľavilo a aby mala menej stresu. Čiže áno, napríklad, keď niekto sa ma opýta, a čo reštauračné jedlo? Máš len obyčajnú vývarovňu, nejakú proste kantínu alebo niečo, nemáš tam istotu tej čerstvosti a kvality potravín, radšej si správ večer svoje a dones si to na druhý deň a zohrej si to, hej. Máš možnosti doma na živnosti, tak proste keď si vieš, tak si navar čerstvo do 15 minút, a moje recepty sú toho dôkazom, si vieš spraviť proste nejaký rýchly obed, keď teda nemusíš ísť do práce. Preto vždy pristupujem individuálne aj ku každej jednej klientke, klientovi, lebo je to aj o tom, že proste nejdem ho vystresovať, no každý deň si teraz musíš variť. Ja môžem, chvála Bohu, mám takú prácu, viem pracovať z domu, áno, varím si každý deň, dokonca niekedy aj dvakrát, lebo nejaká nátierka na večeru, hocičo, ale niekedy som z toho aj ja vyflusnutá, vyhorená, teraz pri 4-ročnom dieťati to je proste ďalší akože náročnejší taký level, hej, takže aj ja sa snažím a uľahčováky a mrazenie a proste tipy, triky a o tom je aj ten môj profil, že tipy, triky, lebo sa snažím uľahčiť ten život. Ďakujem. A čo taký ten strach z jedla? Už si ho tu teda načrtla, ale je to niečo, čo s tými klientkami často riešiš? Možno viac ako možno nejaké konkrétne potraviny? Ako sa na to vlastne pozeráš? No jasné, strach z jedla je obrovský, jednak, že oni už mali toľko všelijakých reakcií zo všeličoho, že sa boja prirodzene pridávať, lebo ja samozrejme na začiatku tá eliminačná dieta, ešte doplním, som na začiatku povedala, že vylúčiť tie vysokohistaminové a najväčšie alergény. Čiže na 4-5 týždňov sme bez lepku, bez mlieka, bez vajec s tým, že keď ja robím aj taký kurz, že ako na eliminačnú dietu a vlastne keď už tam niekoho mám, že už sme mali konzultácie, už poznám tú žienku a viem, že napríklad vajíčka jej nerobia zle 100%, tak ona treba to vajíčko tam už môže mať aj počas tých 4 týždňov, že fakt je to také veľmi individuálne, ale áno, ten, kto ku mne príde niekto taký, že kino, a to som v živote nepočula, hej, že fakt taký ten základ, taká tá strava hranolky, a to není teraz ako keby výčitka, ale mala som veľa aj takýchto ľudí, tak im nemôžem teraz tu akože na nich, ale proste ideme pekne, postupne, pomaly a musíme zistiť, čo to telo na čo reaguje. Nemal žiadne vyšetrenia porobené, lekár ho len poslal s tou histamínovou, nemá tušenie o potravinách, takže tam musíme ísť žiaľ tak, že OK, ideme aj tie najväčšie alergény vylučovať a tak. No, čiže to som len doplnila, tú predošlú otázku, aby to bolo, aby
u mňa je totiž toto, že ja chcem veľa toho povedať a potom, keď si spätne napríklad prehrám to, že toto som ešte mohla, a tie ženy vlastne vidia len hodinu tento rozhovor a ja sa dám do tlaku, že a toto som im nepovedala a teraz chuďatka budú z toho mať zmetok. No, takže pardon, keď niekedy takto preskočím, ale teda späť k tomu strachu, že potom je tam áno ten strach, že čak ty ješ paradajky, ale mi nepovedali lekári, že paradajky nemôžem, hej. Tam opäť je rozdiel medzi zimnou paradajkou a medzi tou letnou otrhnutou a tak ďalej. Čiže preto ja trošku pracujem aj s tou psychikou, aj keď mám konzultáciu, tak ideme do toho. Aha, pred rokom vám prišli, dovtedy ste boli úplne v pohode. Čo sa stalo presne pred rokom? No viete, zomrela mi mama. Aha, tak už vieme, spúšťač, úmrtie, alebo študenti, bežne, maturita. 4 roky na Gimply, celé zle. Non-stop mal chlapec migrény, vždy. Zmaturoval, vysoká, čo ho baví, čo miluje, zrazu nemám histaminovú segedín, tak to úplne v pohode, hej. Čiže a toto len vidíme krásne to sú príklady zo života, že tá histaminová intolerancia je tam, lebo mám stres do školy, trebárs, hej, u toho človeka. Čiže aby sme si opäť povedali, ako vzniká. Primárne treba sa pozrieť na ten stres, nejaký dlhodobý, proste niečo, či sa deje, alebo náhly stres, úmrtie, rozvod a tak ďalej. Druhé je nevhodný životný štýl. A to nie je len, že polotovary, strava, sladené nápoje, hocičo. Nie je to len o strave, je to aj o tom šport, aká pohybová aktivita zvolená, či sa neprepínam, či to moje telo neprepínam. Spánok je téma number one, to by som vedela 1 hodinu o tom rozprávať, nebudem. Spánok je veľmi dôležitý, podceňovaný. Ja idem spať o 9:00, pol 10:00 s mojou dcérou, ráno sa zobudzam o 5:00 a som v pohode, je to môj čas pre seba ráno, takto som nastavila svoj organizmus. Keď sme mali ťažké noci, náročné, zúbkovanie, hocičo, tak som bola na druhý deň, že mimo, tak viem, že dneska si musíš dávať pozor na jedálniček. Hoci som do úvodzoviek stabilizovaná histaminička, alebo teda nie som histaminička, beriem to skôr tak, že teda akože je to len tá značka, alebo ako to povedať, čo som vybudovala, hej. Ale áno, to telo proste prirodzene reaguje. No mali sme zlú noc, alebo nevyspatá som, tak proste na druhý deň tu sa nebudem prepínať a nebudem jesť neviem aké veci, hej, segediny treba. Dnes si už aj segedín doprajem, keď ho mamina spraví počas zimného obdobia z domácej kapusty, všetko domáce, tak proste si dám malú porciu segedínu. Nejem ho 4 dní, ak moja babka si navarila, 4 dní musím variť. Ako to zase nie, že nehovorím to v zlom, je to prirodzené, jasné, ale keď nám niečo telo signalizuje, no tak takto to asi je, tak ho idem počúvať, hej? No, tak toľko k tomu strachu. A je vlastne, Pati, tá histaminová intolerancia niečo dedičné, alebo možno má niekto akoby predispozície po tejto dedičnej stránke? Ideme do toho. Neviem, možno v krátkosti, tak akože, že či sa má obávať, keď niekto z mojej rodiny má, že či to môže byť. Tá histaminová intolerancia, ja nepoznám človeka, že to reálne, akože, že to není pridružené ochorenie. Vieš, nepoznám. Ono sa hovorí, že v 2% je to áno, naozaj, že teda je to tam niekde. Neviem, krásny rozhovor som počúvala zrovna niektorý deň s jedným pánom doktorom, pediatrom, ktorý veľmi prešiel na akože tú holistickú a fakt od čínskej medicíny, ajurvédu, všetko má naštudované a on krásne vysvetľoval tieto také dedičné ochorenia, že čo sa dedí. Áno, niečo máme v génoch, ale v tých génoch to máme aj kvôli tomu a z toho dôvodu, čo si zažili tie naše predošlé ženské generácie, mamička, babička, prababička. Čiže tam samozrejme mohlo niečo byť, ale to je opäť psychosomatika, hej, že tej prababke niečo, čo odovzdala tej babke, táto odovzdala mame, mám to ja a teraz ja to viem preťať, ja to viem ako keby stopnúť, že nie, moja dcera nemá histaminovú intoleranciu napríklad. Hej, každý toto hovorí a veľa mám maminiek 2-3 ročných detí, aj menších, diagnostikovali jej histamín. Toto keď som raz riešila s jedným lekárom, tak on mi položil otázku, lebo hovorím, vedeli by ste mi pomôcť toto a to. Prečo má histamínov? A ja som ostala zaskočená, že lekár sa ma pýta, akože prečo? No, skúste mi vysvetliť, prečo má 3-ročné dieťa histaminovú. Jednak jedine, že sa naozaj stravuje veľmi brumíkmi, polotovármi a blbosťami, ale prečo má 3-ročné dieťa? Bum.
Vieme, že do 7 rokov dieťa somatizuje tú svoju matku a tak ďalej. Čiže dedičné, nededičné, ak to má malé dieťa, tak je to stres mamy, alebo to, čo sa deje v rodine, alebo že proste tá mama veľmi. A áno, moja dcéra, my krásne, akože ja ju používam veľakrát ako príklad, moja zlatá, lebo asi v roku mala exém, stehná celé vysypané. A ja akože bio-ekoro matka, jak ma zvyknú opisovať, nie som, ja som ten zdravý sedliacky rozum a tá strava našich prastarých mám, ale teda áno, u mňa vtedy nastalo obdobie, že veľmi som už začala cítiť ten tlak, že vlastne som doma zavretá, tie komunity chýbajú, hej, že vlastne manžel je v práci, ja som sama na to dieťa a tak ďalej a vlastne ona proste to jej telo to takto dávalo najavo. A ja čo som spravila? Namiesto toho, že sa počúvam, určite bude mať aj ona alergiu, hej, takže som išla proste vylúčovať a teraz nedám jej lepok a toto jej nedám. A všetko som vylúčila. Išla som s ňou eliminačné diety a proste tomu dieťaťu sa nezlepšoval stav. A zrazu, ja som bola, že určite je toto mlieko. A zrazu sme mali takú akože halloweenskú party s kamarátmi a kvalitné syry, lebo manžel má v práci robí na farme, manažera majú syráren, čiže kvalitné syry, všetko. Zjedla plno proste tých syrov. Ja že dobre, dneska to uvoľním, dneska to nechám, nech si dá. Zrazu zlepšenie. Zrazu normálne u toho dieťaťa nastalo žiadne, že zhoršenie, že hnačky alebo niečo. Normálne, jak ja som uvoľnila, tak sa začalo zlepšovať. Čiže veľakrát je to naozaj aj o tom, že sa treba nad tým zamyslieť, že ako aj my pristupujeme treba k tomu telu toho dieťaťa, k tomu nášmu, či opäť ten strach sa vynorí, lebo tá dedičnosť, áno, my máme niečo reálne v génoch, áno, vírusy okolo nás sú, áno, baktérie sú, ale u koho prepukne, to je opäť to, že vlastne máme nejaké vírusové ochorenie a teraz z 5 to 3 dostanú a tí 2 prečo nie? Ja to vždy tak beriem a my to krásne vidíme. Moje dieťa má 4 roky, bola 2-krát chorá. A to bolo fakt, že raz vtedy, keď ja úplne, že ona jeden deň horúčka, čau mami, a ja som tu týždeň to akože sa snažila vychodiť, hej, a potom nejaké soplíky alebo niečo také. A ten exém sme tiež poriešili prírodnou cestou, tekvicový olej, sama si ho naordinovala. Mne to odporúčila taká proste pani, čo sa venuje tejto holistickej medicíne a že tekvicový olej by mala, hovorím, no to neexistuje, že mi zje. Moje dieťa teraz je špagety, keď akože nejaké cestoviny kvalitné. Špagety s tekvicovým olejom a s tým nastrúhaným syrom, žiadne, že kečup a neviem čo, jej telo si to žiadalo. A ona sa vďaka tekvicovému oleju vyliečila proste z nejakého kožného problému. Čiže vždy k tomu pristupujem tak, že v prvom rade sa pozerám na to, neísť do obviňovania, robíte to teraz inak, v poriadku, aj ja som to vtedy robila inak a chvíľu som sa aj obviňovala, teraz sa už proste neobviňujem, lebo ten stres a vlastne toto spraví oveľa horšie tomu telu. Skvelé, ďakujem krásne. A prosím ťa, Pati, kedy je už potrebné obrátiť sa na lekára, alergologa, gastroenterologa alebo nutričného terapeuta? Už si o tom tiež povedala pár slov, ale ak to vieme nejako zhrnúť. No jednoznačne vtedy, keď po tých 4 týždňoch nevidím zlepšenie. Čiže ja keď vlastne vylúčim tie vysokohistaminové potraviny a niekto nejde aj do tých alergénov a takže nevie, len proste vylúči vysokohistaminové, stále mi je zle. Toto bolo u mňa. Ja po 2 týždňoch na tom zozname bolo zle, lebo mala som tam mozzarellu, mala som tam proste toto, hej. Čiže určite, keď sa to trebárs nezlepšuje po tých 4 týždňoch, alebo naozaj, keď dlhodobo, hej, že už som bola aj u lekára, aj toto také vyšetrenie, ešte stále tam asi niečo bude, hej, že treba pátrať. No tak nebol som ešte na proste tej hadičke alebo na kolonoskopii. Aha, no tak idem. Tak a zistia mi, že ja neviem, že tam Crohnová choroba, hej, príklad. Čiže naozaj toto sú už také veci, akože ja by som hneď zo začiatku išla k lekárovi, čiže tu ani nie je otázka, že kedy vyhľadať lekára. Keď je niekto tak, že treba túto tvoje žienky sú určite už veľmi vedomé a vedia veľa o strave vďaka tebe a tak, ale ešte tam niečo ako keby je, hej, tak možno tam je to, že už som si veľa tým prešla, no tak idem vyhľadať lekára. Ale keď je niekto úplne, ak som ja bola, že vôbec nič neviem a totálne som stratená, no hneď idem k tomu lekárovi. To, že máme nejaký názor na naše zdravotníctvo, to neznamená, že všetci lekári sú zlí. Môj najväčší sen je, aby lekári spolupracovali s ajurvédskym lekárom, aby so psychosomatikou, proste s týmto všetkým, hej. Čiže samozrejme treba vyhľadať toho lekára, ale pre mňa nie je lekár ten, čo príde, vôbec sa na teba nepozrie, dá ti jeden zoznam takto do ruky, pošle ťa von a keď sa na neho obrátiš, tak načítajte si zoznam, ja mám iných pacientov. Žiaľ, stretla som sa aj s takýmito od klientiek, čo mám všelijaké konzultácie, takže tam potom čo spravím? No hľadám ďalej, dobre, toto mi nevyhovuje, ďakujem pani doktorka, idem k druhej.
Áno, áno. Ja teda ako samozrejme tiež odporúčam lekárova, takže ja úplne nie som, jak si tiež možno niekto akoby predstavuje, že proti alebo takto v žiadnom prípade. Ono stále je lepšie mať i nejakú tú diagnózu a ono potom, keď to dáte i nejakému tomu inému terapeutovi alebo poradcovi ajurvédskému alebo akémukoľvek inému, tak on z toho vie vlastne vyčítať to s tou svojou rečou a jednoducho to potom vysvetliť inak. Takže áno, proste lekári sú určite na mieste, takže to máme určite, že jasno. Tu, A prepáč, tu ja sa vždy rada na to ako keby pozriem, že aj s mojou dcerou, my sme reálne neboli ani raz u lekára s tými ako keby chorobami, alebo raz, lebo to bola tá 7 ruky, nohy, ústa, neviem čo to je, tie plusgiere. Takže vtedy raz sme boli, ale tiež žiadne, že nasadila aj antibiotika, alebo neviem čo. Ja som videla, že to jej telo sa za deň z toho dostalo. Tu, že nám potom s manželom to bolo zle, to je druhá vec, ale my proste máme tie svoje alternatívne medicíny, čo si my ako keby riešime. Čiže vždy je to o tom, že kedy ísť k tomu lekárovi. Utekám, že 38,5 má dieťa, tak bežím k lekárovi, lebo sa zas bojím. Zas, čo sa spraví? Vynorí sa strach. Odtiaľ to zozadu, túto hryze mi túto hlavu a vynorí sa a napáda nás. Takže ja vždy toto hovorím, že keby sa jej zlomila ruka, tak nebudem doma sedieť a mantrovať nad ňou, aby sa jej zahojila zlomenina logicky, tak idem k lekárovi. Ale nie to, že teraz bežím s každou blbosťou a potom aj tých lekárov zaťažujem a aj vlastne to dieťa vystavujem zbytočnému stresu a seba. No. Áno, super. A Pati, ako by si odporúčala pristupovať k ajurvédskym odporúčaniam, ak má žena histamínovú intoleranciu? To je možno taká veľmi široká otázka, lebo vlastne aj tých ajurvédskych odporúčaní je plno, takže neviem, možno len keď ťa nejaké napadajú, práve ak si povedala, že tá čerstvosť je dôležitá v ajurvéde, alebo niečo, ak ťa k tomu napadá. No jasné. No ajurveda krásne doplňa tú histamínovú a ja práve, že aj hovorím, že preto tá histaminová príde ako také upozornenie, lebo ako keby hovorí to, čo je niečo normálne, prirodzené, len my sme odpojení od tých našich tiel, žijeme rýchlu dobu, nemáme čas sa zamýšľať nad poriadne pohrísť stravu, nie je s predtelkou a tak ďalej, že to sú všetko také tie detailíky, čo ale unikajú, hej? A teda aj tá ajurveda toto hlása. Určite by som si dala pozor na to, že ajurveda je veľmi aj korenistá, teraz nie, že pikantná. To pikantné tú peristaltiku akože moc nepodporuje tých histamínikov, čiže ja napríklad vôbec, ale celý život som pikantné nejak nedávala. Ale naozaj, že aj tie zoznamy zakazujú kurkumu, škoricu, to je, že tam kričím. To keď ku mne niekto príde, že na zozname bolo, že kurkuma alebo škorica, pohánka zakázané, tak to, že do vývrtky idem. V dobrom zmysle, že tam idem fakt krásne vysvetľovať, že nie. Ako môže byť kurkuma, ktorá je protizápalová a tak ďalej, ako môže byť škodlivá, vysokohistaminová a neviem aké blbosti. Nie. To je opäť to, že niekto možno na zoznam dal, že kari, hej, čo kúpim v obchode sáčok, čo je neviem koľko namleté, čo keď sa tam malá dierka dostane, tak sa to prederaví, dostane sa tam vzduch, skryté plesne a keď ty po pol roku, čo to tam stálo v supermarkete s tým varíš, áno, môžeš sa svrbieť, môžeš mať reakciu, hej. Zase sa zamýšľam, no však kúpim u koreninára a tak ďalej. Takže len na to by som si dávala pozor, že áno, niekedy možno aj tie koreniace ajurvédske zmesy, že kde kupujem ako a tak ďalej a že pre ten veľmi jednoduchý akože tráviaci trakt, ktorý je žiaľ akože nie úplne v najvhodnejšom stave toho človeka, to môže byť zrazu akože bomba, hej, taká garam masala, že toho je veľa, ale trikatu korení, alebo proste také tie jednoduché, to ja práve, že stále odporúčam. Ľudia, používajte koreniny, bylinky, fitoterapia, proste toto všetko je veľmi žiadané pri tej histaminovej intolerancii. Na čo ešte možno taký pozor, alebo ako to povedať, že ajurveda veľakrát aj mixuje, že máme tie krásne taniere a tuto trošku z toho hento tie budhavóly a také. To opäť nie je, že zlé. Ja mám, veľmi veľa mám už receptov aj v knihách, aj na blogu, aj kade tade a ja som si 10 rokov prešla veľkými takýmito sinusoidami. Jednu dobu som bola, že pestro a musím tých 30 rastlinných zložiek mať za týždeň, tak áno, tieto budhavóly a čo najviac som tam dala, hej, a nafúknuté brucho, alebo zrazu začne bylinková sezóna, divoké bylinky, tak ja si spravím šalát, nie že rukola, nejaké semienka, obilnina a trošku žihlavy. Nie, ja dám aj hluchavku, aj rukolu, aj rebríček, všetko tam dám, lebo zrazu to ja chýbalo mi to celú zimu a zase som nafúknutá. Čiže ja takto pracujem s tým mojím telom, že no dobre, čo ti zase toto muselo dať a však si dáš zajtra druhý šalát, dneska si dáš prvý, že tie kombinácie, že veľmi prekombinovávame a to celkovo v živote, že vlastne si zoberme all inclusive dovolenky. Nie, však Slováci, Češi prídu a takto si naložia tanier a proste menej je
viac, aj tie množstva, rozostupy medzi jedlami, ale to aj Ajurveda hlása, hej, že mať tie rozostupy medzi jedlami, neprepĺňať ten žalúdok, takže v podstate všetko ide ruka v ruke, ale trošku zo začiatku si dávať pozor, keď sme histaminici, že radšej len, ja neviem, 2-3 druhy zeleniny mať, k tomu nejakú tú obilninu alebo vajíčko, alebo proste keď niekto je meso, hej, že nie je veľmi to tak prekombinovať a strukoviny. Strukoviny z hľadiska histaminovej intolerancie nie sú zakázané, ale veľakrát ide histaminová intolerancia ruka v ruke s FODMAPom. Low FODMAP dieta je založená na tom, že vlastne my niektoré tie kategórie netolerujeme dobre a tam presne tie strukoviny spadajú. A vlastne ja som tiež strukoviny predimenzovala totálne, lebo za strach nemám bielkoviny, nejem mliečne produkty, čiže ja som každý deň strukovina, ale aj vajce, aj quinoa, aj konopné semienka, to sú všetko bielkoviny, čiže bielkovinový šok a strukovinový šok pre moje telo, lebo tak si kúpim aj strukovinové cestoviny, takže strukovinové cestoviny so strukovinovou omáčkou, akože celé zle. A to je zase len na tých vlastných chybách. Hej? Učím sa, podávam ďalej. Nech sa páči, neučte. Učte sa na mojich chybách, nie na vlastných. Takže so strukovinami opatrne, lebo nevieme často, ako sa varia. Nebavme sa o konzervových strukovinách, ale keď máme sušené, tak ľudia už namočia, už väčšinou namočia, ale nevedia, že namočím, zlejem, prepláchnem, dám variť do vody a tá prvá voda musí byť zliata. Z toho my vylejeme tie biogénne amíny, z toho vylejeme možný nejaký histamín a potom je to z hľadiska histaminovej intolerancie v poriadku. Nafúkujú vás stále? Nie je vám z nich stále dobre? Tak tam môže byť, že nie histamín je ten primárny dôvod, ale FODMAP. Alebo robia vám zle, tak si skontrolujte tie množstva, hej? Pridajte si tam tie koreniny, ktoré vám Janka odporúči a tak ďalej, hej? Čiže pri tých strukovinách trošku opatrnejšie, lebo viem, že v ajurvede sú často, ale nie je to, že tabu a že to histaminici nikdy nebudú môcť. Super, skvelé, ďakujem. A aký by bol taký prvý bezpečný krok pre ženu, ktorá má podozrenie, že jej histamín robí problém? Prvý bezpečný krok, vyhľadajte ma. Srandujem. Nie. Akože ja by som si sadla, že teda bavíme sa, že jej diagnostikovali, má tu histaminou, prišla od lekárky. Ja by som si sadla a zamyslela sa, prečo? Prečo mi prišla? Ako som žila? Keď už po tomto rozhovore vlastne viem toto všetko, tak čo sa udialo? Čo bolo teraz? Veľmi som tu prepískla v tej práci. No akože veľmi toho bolo teraz veľa. Daňovníčka som, dane boli a proste som to brutálne prepískla. Čo viem spraviť? Idem bez hlavo do diety všetko vylúčovať? Nie. Uvedomím si, že toto bolo. Ja neviem, vezmem si týždeň dovolenku, ak môžem, hej, oddychnem si a začnem rozmýšľať nad tými krokmi, že čo idem robiť. Potom si buď vypočula som si rozhovor, takže viem, alebo sa obrátim na niekoho, alebo si kúpim knihu, alebo čokoľvek, hej, a peknými, pomalými krokmi postupujem. Nie, že zrazu všetko vylúčim, nie, že zrazu všetko chcem spraviť. U niekoho sa to nedá, niekto si to uvedomí, ale ešte stále mi 2 týždne trvá aj ten daňový stres a neviem čo. Čo môžem spraviť? Viem, že mám ten stres, no tak teraz nejdem unikať do čokolád, do hamburgerov, do neviem čoho, hej, ale proste aspoň idem sa pozrieť na tú stravu. Ešte 2 týždne mám ten stres, tak si ľahnem večer skôr. Nebudem pozerať Netflix, nebudem scrollovať 2 hodiny pred spaním ešte Facebook alebo Instagram, tak si ľahnem skôr. Teraz tieto 2 týždne toto viem spraviť pre seba. Ja napríklad keď ideme niekam, keď cestujeme. Pre mňa cestovanie je ešte stále taký akože stres, diskomfort, skrz to, čo sa mi v živote veľa vecí stalo. Čiže ja keď idem niekde cestovať, to už viem, že OK, ideme na 4 dní preč, beriem si svoje jedlo, toto a toto, presne takto to bude. Pár dní predtým už nevyscrkujem rožky, že hoci už jem bežne aj paradajky a tak, no určite by som si vtedy nedala, ja neviem, paradajkovú polievku alebo segedín alebo proste takéto niečo, že vlastne sa nastavím na to, čo môžem pre to telo teraz spraviť. Takže v podstate aj tie prvé kroky môžu byť podobné, že idem rozmýšľam, idem riešiť. No, ale určite vyhľadajte aj Paťku, pod videom nájdete odkazy na jej stránky i na jej knižky, na túto krásnu knižku, takže určite odporúčam. A Pati, ešte to zakončíme otázkou, ktorú možno nečakáš, to sa o nej nebavili, ale prosím ťa, také motto môjho projektu je aj, že pre dlhý život plný víťazstiev. A ja by som sa ťa možno chcela spýtať, že aké je to tvoje víťazstvo? To slovo víťazstvo neznamená akoby porážka niekoho iného, ale tak každý má také svoje nejaké víťazstvá počas života. Tak čo ty vnímaš ako také svoje víťazstvo?
No momentálne by som jednoznačne povedala, že uvedomenie si, že strava, nemám rada, takže otravina, že poživeň je ten základ a že jedlo nás veľmi ovplyvňuje, povedala by som aj až manipuluje a že tá veľká závislosť od jedla, ktorú tá dnešná doba má, lebo všetci máme závislosť od jedla, o tom by som vedela zase rozprávať na ďalšiu hodinu, nás normálne drží v hrsti. A vlastne ja keď som si uvedomila, a to je teraz len akože fakt, že krátky čas, že posledný rok, dva, že mi je lepšie, a nepoviem, že bez jedla, že nejdeme sa tu baviť, že o práne alebo tak, ale naozaj, že keď už poznám to svoje telo a viem, že tá kvalitná, to minimum, tie jednodruhové, lokálne a tak ďalej, že keď som na tomto, tak aj tá myseľ je oveľa čistejšia, proste to celé celkovo to moje telo, ten duch, nie som ničím ovládaná. A môže to pre niekoho znieť až brutálne ezotericky, ja neviem ako, ale naozaj je to tak, že ja vidím tie dni, že keď napríklad po takejto dovolenke sme prišli domov, tak to bolo prvé, že môžem jesť. A teraz proste 5. cez 9. nie že fast foody, ale to moje, hej, že tak mala som chuť aj na, ja neviem, ten domáci môj sorbet, tak som si dala, na to som si dala, roztopila čokoládu, lebo dneska môžem a všetko. A zrazu mi bolo nejak tak ťažko a neviem čo a necítila som sa dobre. Čiže jednoznačne toto je za mňa víťazstvo, že už teraz si uvedomujem, že áno, viem, čo moje telo potrebuje, viem, koľko potrebuje a keď mu aj dám niekedy viac, lebo sme len ľudia, sme ženy, sme cyklické, máme menštruáciu, čokoľvek, ale viem, že s tým musím počítať, že no, dneska si spraskala tabuľku čokolády, síce bola kvalitná, ale tým sa neobhajuj, moja zlatá, zjedla si ju celú a proste to môže mať nejaký dopad. Takže brať nejak tak fakt do úvahy to, že poviem tú vetu, skúsim si na ňu tak spomenúť, že jeme, aby sme žili a nie žijeme, aby sme jedli. A toto je asi takéto moto. Ďakujem, Pati, veľmi krásne ti za tento vyživný rozhovor, že si našla čas, že si takto porozprávala. Verím, že to nebol posledný rozhovor, pretože bol určite proste prínosný i pre dámy, ktoré sledovali. A prajem ti ešte všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne ešte raz za pozvanie. Dúfam, že som vás veľmi nezahltila a verím, že som odovzdala, čo som mala. Ďakujem.